Čaute, tech maniaci. Umelá inteligencia je všade okolo nás a je to fakt pecka. Poďme sa pozrieť na váš mobil. Ten hlasový asistent, čo ho tak zbožňujete? Áno, presne, to je umelá inteligencia. Učí sa vaše zvyky, aby vám lepšie slúžil. A čo tak tie návrhy na Netflixe? Aj tam s vami binge-watchuje umelá inteligencia a predpovedá, čo sa vám bude páčiť. A keď ste niekedy nakupovali online, aj tam vám umelá inteligencia kryje chrbát. Personalizované reklamy a odporúčania produktov, to všetko je vďaka umelá inteligencii. Dokonca aj vaša cesta do práce je vďaka nej chytrejšia, optimalizuje semafory a trasy. Takže, keď si na budúce budete myslieť, že umelá inteligencia je len sci-fi, spomeňte si, už teraz vám každý deň uľahčuje a zlepšuje život. Zostaňte zvedaví a technicky zdatní. Umelá inteligencia je simulovanie inteligentného riešenia problémov strojom. Je to odbor informatiky zaoberajúci sa tvorbou systémov riešiacich komplexné úlohy. Delí sa na slabú umelú inteligenciu a silnú umelú inteligenciu. Slabá rieši jedinú úzko vymedzenú úlohu, zatiaľ čo silná alebo všeobecná umelá inteligencia rieši úlohy rovnako dobre alebo dokonca lepšie ako človek. Ako vidíme, pozitíva umelej inteligencie má obrovské množstvo informácií a vie pomôcť s rôznymi témami. Môže rýchlo analyzovať dáta, pomáha s kreatívnym písaním, je vždy dostupný. A negatíva? Nemá vlastnú skúsenosť ani emócie. Nie vždy má najaktuálnejšie informácie. Má obmedzenú intuíciu a nedokáže nahradiť ľudskú intuíciu. Dokáže vysvetľovať zložité veci, dokáže pomáhať so filozofickou logikou a jazykom, ale nedokáže. Nie je si ničoho vedomý, nemôže si vytvoriť vlastný názor a nemá ľudské myšlienky. Dobrý deň, pán Čoko, prepáčte, že vás vyrušujem, máme pre vás pár otázok, ktoré sme si pristali ohľadom umelej inteligencie, že pomohla vám niekedy umelá inteligencia. No tak čo sa týka tej umelej inteligencie, tej pomoci, tak áno, musím povedať, že pri samotnej príprave, pri vás, samozrejme deviatáci, mi to veľmi pomáha, pretože viem si aktivity pripraviť, aj nejaké písomky na vás, aj ako si uľahčiť celkovú prácu. Aj vo vlastnom vzdelávaní mi to celkom pomáha, keď ja mám nejaké vzdelávania, takže tiež si, priznávam sa, pomáham trošku, keď si neviem rady. Dobre, máme tu vašeho žiaka z 5. triedy a idem ho položiť jednu otázku o umelej inteligencie. Myslíš, že preto sa ľudia nepoužívajú umelú inteligenciu, lebo o tom nevedia? Ja si myslím, že vlastne oni nepoužívajú pretože nevedia, ako ju použiť. Dobre, ďakujem ti. Poznáš AI a čo si o nej myslíš? Tá AI poznám a myslím si, že je to dosť užitočná vec. Napríklad pri varení ti môže poradiť. Dobre, ďakujem za rozhovor. Umelá inteligencia už dnes ovplyvňuje mnohé oblasti každodenného života. Často tak nenapadne, že si to ani neuvedomujeme. Pri používaní služieb ako Netflix, Spotify, YouTube alebo Amazon, umelá inteligencia sleduje naše preferencie a ponúka nám obsah, ktorý by nás mohol zaujímať. Rovnako bežné je aj rozpoznávanie tváre alebo otlačky prstov. AI teda zohráva dôležitú úlohu pri biometrickom overovaní totožnosti a zaisťuje bezpečnosť našich zariadení. Pomoc umelej inteligencie veľmi oceňujú aj lekári, ktorým pomáha pri diagnostike, pri sledovaní zdravia pacientov cez rôzne nositeľné zariadenia. Ak ste šofér, určite oceňujete asistenta parkovania, varovanie pred kolíziami či automatické brzdenie. Tieto a mnohé ďalšie technológie sú dnes súčasťou mnohých aut a majú základ v AI. Pozeraj, aj za si natankovať, tak sa pridáš. Tankuť so mnou. Nako kakas pridáš sa a trsáš s umelú inteligenciou.